Predstavujeme vám kombinovaný kotol na drevo a pelety, ATAK SLX Kombi Pelet. Kotol je možné podľa požiadavky prestaviť na prevádzku s drevom alebo peletami. V tomto videu vám ukážeme prevádzku a čistenie kombinovaného kotla. Ako prvé pre rozkúrenie kotla je dôležité zapnúť elektroniku kotla tlačidlom ON-OFF. Pri kombinovanej verzii je dôležité prostredníctvom prepínača na riadiacom paneli zvoliť požadovaný typ paliva – drevo alebo pelety. Peletový horák ovládame dvoma prepínačmi na jeho bočnej strane. Horný prepínač zapne horák a spodný riadi prevádzku horáka. Prevádzka kotla je automatická, horák si sám riadi potrebnú dodávku paliva zo zásobníka. Čistenie vykonávame pohybom páky. Výmenník vo vykurovacej sezóne odporúčame čistiť na dennej báze, a to niekoľkými pohybmi páky hore a dole. Čistenie horáka v kotli ATAK SLX Kombi Pelet prebieha automaticky. Po každom dohorení sa horák očistí sám vysunutím a zasunutím roštu. Po dohorení a vychladnutí kotla odpojíme podávaciu hadicu zo zásobníka a otvoríme rozkurovacie dvierka. Kutáčom, ktorý je štandardne dodávaný ku kotlu, očistíme steny nakladacej komory a popol zhrnieme cez trysku do popolníkovej časti. Popolníkový priestor čistíme pomocou špeciálnej zbernej lopatky, ktorú je možné zakúpiť ako originálne príslušenstvo. Nezabudneme očistiť aj bočné priestory vedľa popolníka a popol zhrnieme do zbernej nádoby. Raz za 3 dni vyčistíme spodnú časť pod turbulátormi. Odskrutkujeme dve krídlové matice, otvoríme bočný kryt, podržíme páku turbulátorov v hornej polohe a pomocou kutáča vyberieme popol do zbernej nádoby. Kotol je takto vyčistený a pripravený na ďalšie použitie.